Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri dnešnom videu a dneska budeme hrať na serveri Cytoxien. Je toto nemecký server, na ktorom hral aj Jakari a budeme tu hrať teda jeho obľúbenú minihru. A to je Minecraft Party. OK, môžeme to rovno začať. OK, a sme tu. Ideme si na New Combat, pretože Jakari má rád to, neviem v čom je vlastne rozdiel, ale na New býva viac ľudí. Väčšinou. OK. Rovno sa začala asi hra. A do keľu hodili sme tu najhoršie číslo. Pretože ak neviete, o čom je Cytoxien, tak vy vlastne hádžete tú takou kockou a hráte takéto minihry. OK, parkour, tak v tom som doslova lama. V parkoure som obrovská lama. Okay. 4, 3, 2, 1. Poď, a keď budeme v prvej trojke, čo teda... OK, to sa mi strašne lákovo. Čo teda nebudeme, ale kebyže sme, tak poríte, proste typci už idú. A budú to aj zaujímavejšie minihry, čiže... Ja vravím, nemám rád moc parkour. A OK. Ťažký skok veľmi. Vravím, parkour sú podobno reálni dvaja hráči. No, nie, do keľu. Odskoč. Výborne. Máme. Jeden hráč je pode mnou, jeden ma už dobehol. OK. Sústredenie. Môžeme pekne vyliesť. Okay. Nesmejte sa mi, lebo ja som v parkoure strašný, ale že doslova. OK, už jeden je prvý, to už nedôjde. OK, boli podo mnou dvaja hráči. To je jedno, OK, ideme hádať kockou, dúfam, že hodíme to čo dobre. 20. 2, no. O jeden bod lepšie, ale aj tak. OK, a sme... Pozaj sa na ranking. Som predposledný, super. To je dobré. Aspoň, že nie posledný. Toto je mini survival games. OK, inak len tak pre... vlastne... Tie minihry sú tu pár minút. Keďže mi survival games nejde ani normálne, tak krátke mi nepôjde. Hej, polku týchto vecí neviem, čiže to je... Dobre, hneď má tu takto. OK. OK, mám celkom dobrú výzbroj. Nie. To tu začína. Železný. Nie, tak jde za mnou, však. Aj. Tak to bude za mnou. Nechcem, aby išli po mne. Mám takú stredne dobrú výzbroj, ale tak nič moc. Čo tu nechal? Ako mám? Nič takéto lepšie. Neviem, či ideme kempiť. Neviem vôbec, čo ideme robiť, keďže toto je prázdne. Ale majú tu aj pekné módy, hej, takže tento server odporúčam pripojiť. Lebo aj keď mi polka týchto vecí nie, tak tento typek je dobrý. No. Ja vravím, bolo to rýchle. Teraz sme takto tu spektátor. Okay. Ale ináč ďakujem za 20 odoberateľov a možno začnem natáčať aj shorty. A ešte dajte také odbery, lajky. Ak budem vidieť, že máte záujem, tak samozrejme natočím aj s takým kamarátom. Neviem, ako je stále na tom Paxoda, lebo s tým som mal už dávno natáčať, ale zatiaľ som ani raz. A nemusí to byť iba Paxoda, môžem natáčať aj s takým iným. OK, ale je podobno 13 hráčov, celkom dlho sme prežili, aj keď sme kempili. Okay. Kde ten týpek?
Toto je taký. Tu už idú do seba. Ale sú na dobrom mieste, no. A ide, poslední dvaja. OK, nebol som na takom zlom mieste. Bol som u 8, OK, no tak to je pokrok. 4, no. Ja som... posunul som sa o jedno miesto. To je dobré. Samozrejme, ešte sme iba... Teraz je ďalšia minihra. To neviem čo je, ale... neviem, či spomeniem. Nie, toto je... Viem, čo to je. To jeden bude mať takúto tyčku. To proste to horúci zemiak, hej, kto to bude mať, tak ten ako keby... Nie, ja ho mám. Prečo ja mám horúci zemiak? OK. Nie. Ale nie. Áno, v poslednej chvíli. Nie, zase to mám ja. Nie. OK, podobno je 14 hráčov. OK, no proste je to proste horúci zemiak, hej, poznáte, podávajú si to hráči hitmi. Ale kamo, ako som eliminoval toho jedného hráča úplne na poslednú sekundu. Ale aj tak nebudem v prvej trojke. OK, už asi iba poslední dvaja idú medzi sebou. OK, koľký som bol, to chcem vedieť. 5, OK, dámy a páni, ešte trošku lepšie a budeme na lepšom mieste. 5, výborne. Najlepšie je ako na klasickej kostke 6. OK, dobre, začínam celkom akože posúvať, na to, že som bol predposledný. O 2 miesta. Nie, prečo toto? Toto tak nemám rád, túto minihru. Toto je zlé. Toto nemám rád, strašne. Toto je vlastne taká hra, že OK, ja musím skákať na tie bloky. OK. OK, ja som si tu nastavil checkpoint. A tu vlastne skáčem po takýchto blokoch. Si než každou nastavím checkpoint. Pretože ja hneď... OK, tak to bolo dobré, som to spravil. Kde to je? Na každom je najlepšie miesta. V parkoure nie som dobrý, ale som zvedavý. 11. Trojka, OK. Zvedavý som zostúpil, či nie ani. OK. Pozrieme sa rýchlo. Nie, som na takom istom mieste. No, nikto tu so mnou není. Tam je ten týpek jeden, čo bol za mnou, keď som bol predposledný. OK, toto je Horse Race. Mne sa strašne páči na týchto tak niektoré modované minihry. Okay, ideme. To je strašný zvuk. Okay.
Ok, to sa nedá. To som zasekol. Čo je toto? Neviem, ok, už to končí. Alebo to... Kámo, posledný do keľu. Ach ja, no tak toto bol proste, že strašný fail, proste ne... Trojka. Super. A som koľký zase. Ja som strašne zostúpil, ešte ten typek jeden ma predpotne, toto je ako... Keď 12. Tu je aj trošku o to šťastie, ahoj typek, tak sme spolu. Sme na tom istom mieste. A toto je ďalšia spôsob. Prečo mi nepadajú tie dobré modované minihry? Musíme vlastne odstaviať to, čo tu bude nakreslené. Dúfam, že bude taká modovaná, keď je taká strašne dobrá, kde sú proste aj revolvery, laserové meče, takéto zaujímavé veci, čo v normálnom Minecrafte nie je. Taká jedna minihra, ale to je vzácna, hej, alebo paintball tu dokonca. Nie, mne to vždy hádže tie najväčšie trapošiny, ktoré neviem hrať. Okay. A toto je jedna tiež z minihier, ktorú tu nemám rád, lebo je to blbosť. Nevychádza mi to ešte o jeden blok. A potom, že aby som bol prvý, keď... No jasne, som nestihol už to takto dokončiť. Čo? L-ko. OK, to je dečok Tetris. Také. OK, prvý. Druhý. OK, ideme ďalšie. OK, toto vyzerá celkom pekne. OK, výborne. Ešte o jeden a tak nejak. Neviem vôbec staviať. Okay. Nie, no už je prvý. OK, koľký som bol? 13. Poď. 2. Ja nie také sprostosti padajú. Prosím, dajte už dobrú minihru. Prosím. Chcem takú normálnu minihru, nie tie, ktoré mi najmenej idú. No. A už ide. Prečo dobre, prosím. OK, toto je zaujímavé, to je ako survival, len musíte za neviem koľko minút nazbierať čo najviac itemov, čo najviac druhov. Také 3, 6, 5, 4, 3, 2, 1. OK, ideme. Ťažíme. OK, máme drevo. OK, potrebujeme ešte jedno. To máme, OK, máme prvé vec. OK, máme plus ďalší item. Potrebujeme čo najviac druhov. Výborne jaskyne. Jaskyne sú najlepšie, pretože tu je veľa druhov vecí. Nie, ja som to nezobral. Nie. Poď andezit, tiež andezit, výborne, plus 1. Tu už asi nič není také do keľu. Potrebujeme sa hore vystaviať. Do keľu som sa zablokoval v jaskyni. Teraz neviem výjsť hore a zbierať ďalšie itemy.
1 minúta 11 sekúnd. OK, ešte čo potrebujem. Trávu mám. Saplingy. Toto je čo nemám. Áno, to je huba, výborne. OK, plus 1. Toto nebudem už. Počkaj, listy. Sapling, alebo jablko. Áno, výborne. A tyčka. Pekne. Dubové drevo. To je iný druh dreva, to tiež potrebujeme. To nejde. Aha, to vykraftené, OK, 30 sekúnd. Kvietky. Jeden druh, druhý druh, pekne. Výborne. Ešte tak ovca, poď. Pekne, poď. Poď, prosím ťa. Ovečka, teda 10, 9. Výborne, 10, 9. Asi koža padá z koňa, nie? Do keľu. Iba 3 hráči. 15 rôznych itemov za neviem koľko. 10. A som sa tak snažil. 2. Ja hádžem takéto malé čísla, ale som predposledný. Posledný. GG. Takže vidíte, posledný hráč som ja. Som postúpil a znova zastúpil. Dúfam, že koniec vôbec ešte dáka. OK. GG. Dámy a páni, to bola jedna hra, môžeme ešte raz hrať. Ešte jednu hru si dáme, som sa rozhodol. A... OK. 7 z 24. OK, tu máme parkour, kým budeme čakať. Za 4 hry by teda začala ďalšia. OK, pozrieme sa ešte na to Old Combat, čo Jakari hral. Neviem, či tam teraz bude viac ľudí, či ja neviem. Pozrieme sa. Môže mi nájsť takú dobrú hru. Tu je koľko ľudí, by som chcel vedieť. Jeden hráč chýba. A to je dobré, nie? OK. Tak nie. Tak je nás tu málo. Neviem, či nás... Toto je problém. Pozrieme sa ešte na to New Combat, či taká hra nie ešte tam ešte raz. Lebo neviem. Okay, lebo ja by som si chcel dať ešte jednu, ale neviem. Tu je nás 7. No tak nič. Dámy a páni, tak tým pádom je koniec toto video. A ešte tak, kedy môžem priznať, to k s kamarátom a vidíme sa